A čo tu dnes máme? Moju legendárnu pikantnú nátierku, keďže Hanka je na prespávačke, konečne dostalo priestor tabasko a korenie. To znie super. No. Aj to chutí. Ale asi začnem chrliť oheň. Dobré ráno. Dobré ráno. Povie mi niekto, o čo tu ide? Ja by som aj povedala, ale neviem, či môžem. Po novom som zistila, že som nesvojprávna a asi potrebujem hovorcu. Musí takto preháňať? Kedy táto osoba konečne pochopí, že... Že čo? Že nemám rozhodovacie právo? Že nemám právo rozhodnúť sa, aké mám pocity a aké sú moje želania? To som pochopila včera. Vidíš? Zase preháňa. Ale prestaňte po sebe chrliť oheň. Ja som fakt to tabasko do tej nátierky nemusel dávať. Chcete pokračovať? O čo ide? Mne o Hanku. Mne ide o to, aby si zo mňa nerobil kus nábytku. Výborne, bravo. Myslím, že prvú manželskú hádku máte úspešne za sebou. Alebo ešte sa do seba zahryznete? Výborne. Vidím, že ste obidvaja zrelí na párového kouča, ktorý vám poradí. Našťastie tu takého jedného skúseného pri stole máte, ale musím pochopiť, o čo tu ide, lebo stále nechápem. Keby ma nechala aspoň rozhodovať sa sama za seba. Že ja ťa zapálim, čo skrýva, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na...